Pri príprave monitoringu a hodnotenia príjmov si musíme kliknúť na položku monitoring a hodnotenie príjmov. Zobrazia sa nám dva základné kroky, ktoré musíme absolvovať. Predtým ako začneme, si prosím skontrolujte rok, pre ktorý chcete monitoring realizovať. Potom jednoduchým spôsobom kliknete na odkaz nový monitoring, definujete dátum, pre ktorý nový monitoring chcete realizovať, povedzme, vymyslím si 2. máj, kliknete na OK, systém vám automaticky vytvorí monitoring k vami definovanému dátumu, čiže 2. mája. Zároveň vám zobrazí jednotlivé kategórie, ktoré by ste mali monitorovať. Systém zároveň zobrazí všetky položky a podpoložky súvisiace s monitoringom príjmov. Tieto položky a podpoložky klasickým spôsobom vyplňate, kde vpisujete aktuálny údaj. Kliknutím na uložiť teraz vám systém všetky čísla pekne prepočíta. V prípade, že chcete monitoring zrušiť, kliknete na tlačítko odstrániť. V prípade, že chcete zmeniť dátum monitoringu, môžete to urobiť kliknutím na zelenú ceruzku. V prípade, že chcete pridať ďalší monitoring, postupujete rovnakým spôsobom, ako sme vám ukázali, čiže kliknutím na odkaz nový monitoring.